Ako si stiahnuť Minecraft zadarmo? Prvý krok. Ako si teda stiahneme ten Minecraft zadarmo? Predsa vieme, že Minecraft je zaplatenie a na mobiloch stojí 7 € a na počítačoch 23 €. Ale je tu viacero možností, ako si stiahnuť Minecraft zadarmo. A ja vám dnes ukážem spôsob, ktorý je aj mnou osvedčený a je najlepší. Takže krok prvý. Idete na počítač a do Google alebo hoci kde si vyhľadáte T-Launcher. Prvá stránka, ktorá vám vybehne, kliknete na ňu a trošku poskrolujte dolu a tam uvidíte Download TL, takže Download T-Launcher. Na to kliknete a vám sa to začne inštalovať. Potom, keď sa vám to nainštaluje, tak by ste mali mať v pravom hornom rohu otvoriť súbor. Potom sa vás tam Windows spýta, že či súhlasíte s podmienkami T-Launcheru, vy dávate áno. Vy ten súbor otvoríte a vám tam vybehne T-Launcher Installer. Tam budete mať pomôcky, ako si ho nainštalovať. Ale my dávame pokračovať, potom sa vám tam ukážu ďalšie dve možnosti. Prvú zakliknete, že súhlasíte s licenčnou zmluvou. Dáte pokračovať a dáte si to downloadovať. Keď sa vám to downloadne, zakliknite všetky tri možnosti, ktoré sa vám tam ukážu. Dáte pokračovať, ukáže sa vám, že inštalácia je dokončená. Dáte dokončené a keď zrušíte krížikom, už by ste mali mať T-Launcher na ploche. Rozkliknete si ho a keď už sa vám T-Launcher načíta, tak mali by ste tam mať tlačítko zapnúť hru. A hneď vedľa toho by ste si mohli vyberať verziu. Keď zapnete hru a napíše vám to error, tak si dajte trošku staršiu verziu, napríklad 1.21.1. Týmto by ste mali spustený Minecraft a môžete si ho zahrať. Ak sa vám video ľúbilo, dajte like a odber a my sa uvidíme u ďalšieho videa.